Vodokáčka, vodáreň, čerpacia stanica. Vodoláz, potápač. Vodoliečenie, vodoliečba. Vodonepricajedný, vodotesný, vodozdorný. Vodopád, vodopád. Vodopoj, napájadlo. Vodoprovod, vodovod. Vodoprotčík, inštalatér. Vodopod. Vodorod, chemický kyslík. Vodosnabženie, zásobovanie vodou. Vodochranilište, vodojem. Vodianistý, vodnatý. Vodianoj, vodný, vodový. Vodná je. Otoplenie, vykurovanie horúcou vodou. Vojevať, bojovať. Vojenačálnik, veliteľ vojska. Vojna, vzdušný. Vojenské letectvo. Vojenobrazaný, branec. Vojnoplený, vojnový zajatec. Vojnoslúžačný, vojak, vojenská osoba. Vojný, poprvé vojnový, vojenský, podruhé vojak, vojenská osoba. Vožatý, poprvé pionierského oddielu vedúci, podruhé v dopravnom prostriedku vodič a potretie sprievodca. Važď, vodca. Važí, opraty. Voz, poprvé voz. Po druhé, hovorovo, prenesenie fúra, kopa, niečoho. Vás budiť. Po prvé, zbudiť, vyvolať. Po druhé, poštvať proti niekomu. Vozbuždať. Zbudzovať, vyvolávať. Vozbudzač, vopros, nastolovať otázku. Vozbuždenie, poprvé zbudenie, vyvolanie, po druhé búrenie, rozčúlenie. Vozvestí, poprvé postaviť, vybudovať. Vozestý ke čemu? Odvodiť od niečoho, datovať niečím. Vozvádiť, stavať, budovať poprvé. Vozvádiť ke čemu? Zaraďovať, klásť do niečoho. Vozvrat, poprvé návrat,
po druhé dlhu, vrátenie, zdravie, navrátenie. Vozvrátiť. Poprvé vrátiť, po druhé znovu nadobudnúť, znova získať. Vozvrátny. Poprvé spiatočný, čo sa týka cesty, po druhé zvratný. Vozvratný glagol. Zvratné sloveso. Vozvaraščať. Poprvé vracať, prenesené význame znovu nadobúdať, znova získavať. Vozvraščenie. Poprvé návrat, po druhé vrátenie, navrátenie. Vozvýsiť. Poprvé pozniesť, pozdvihnúť, po druhé zvýšiť. Vozvýsiť galas, zvýšiť hlas. Vozvyčať. Poprvé pozdvihovať, poznášať, po druhé zvyšovať. Vozvyčenie. Poprvé zvýšenie, zvyšovanie, po druhé vyvýšenina, vyvýšené miesto. Vozglaviť. Stať si na čelo niečoho. Vozglas. Výkrik, zvolanie. Vozdvígať. Budovať, dvíhať. Vazdvihnúť. Postaviť, vybudovať. Vozdejstvovať. Pôsobiť, zapôsobiť. Vozdržať sa. Zadržať sa niečoho, odoprieť si niečo. Vozduch. Vzduch. Na odkrytom vzduche. Pod šírym nebom. Vzduchoplananie. Vzduchoplavba. Vzdušný, vzdušný, letecký. Vozvanie, výzva. Vozrenie, názor, nazeranie. Voziť, voziť. Vozícia, poprvé tmoliť sa, motať sa, po druhé. Vozvícia s čem, babrať sa, piplať sa s niečím. Vozlagať. Poprvé klásť, po druhé vozlagať na koho, ukladať niekomu, poverovať niekoho. Vozle. Pri, vedla, predložka s druhým pádom. Vozložiť. Poprvé položiť, vozložiť na koho, povinnosť uložiť niekomu. Vozmezdie. Odplata, trest. Vozmestiť sa. Teda vozmetiť. Nahradiť. Vozmešťať. Nahrádzať. Vozmožná.
Po prvé prísudok je možné, možno, po druhé modálne slovo, možno azda. Возможность. Možnosť, príležitosť. Возможный. Možný, prípadný. Возмутительный. Hanebný, pohoršujúci. Возмутиться. Rozhorčiť sa, rozčuliť sa. Возмущаться. Rozhorčovať sa, rozčulovať sa. Возмущение. Poprvé, pobúrenie, rozhorčenie. Zbúra, po druhé. Возмущенный. Rozhorčený, rozčúlený. Вознаградить. Poprvé odmeniť, po druhé nahradiť. Вознаграждать. Poprvé odmeňovať, po druhé nahrádzať.